V súčasnosti je v Spojených štátoch amerických v obehu najväčšou bankovkou $100. To však nezastavilo 53-ročného Michaela Anthony Fullera ísť do jeho miestneho Walmartu a pokúsiť sa použiť $1 000 000 bankovku. Fuller, ktorý jednoducho pripísal párnu k $100, sa pokúsil kúpiť mikrovlnku, vysávač a iný tovar v celkovej hodnote $476. To by však nebolo to najhoršie, keby sa nepokúsil od pokladničky získať jeho $999 524 výdavok. Po zavolaní polície bol Fuller odvedený na policajnú stanicu a neskôr odsúdený za falšovanie bankoviek. V roku 2010 bol v San Bernardino prichytený muž v dome pri lúpeži. Zaujímavý je však spôsob, ako jeho majitelia zistili, že je niekto v dome. Manžel práve hovoril svojej žene vtip, ktorý bol zrejme až tak dobrý, že sa lupič začal smiať. Jeho smiech bol počuť až do kuchyne, tak majitelia hneď zavolali políciu, ktorá si zlodeja odviezla. Tento 20-ročný muž z Phoenixu neurobil to najmúdrejšie rozhodnutie, keď ukradol diamanty v hodnote $160 000 z balíka, ktorý mal doručiť, keď pracoval pre doručovaciu spoločnosť USP ako kuriér. Myslíte si, že sa ich okamžite pokúsil predať na čiernom trhu a užívať si peniaze? Asi vás prekvapím, pretože tento muž sa ich rozhodol vymeniť za niečo 8000 krát lacnejšie, a síce za $20 sáčok marihuany. No hneď na druhý deň si ho polícia odviezla a teraz si odpikáva svoj trest. V roku 2009 20-ročný Joey Miller a 23-ročný Matthew McNeil prišli s geniálnym nápadom, ako zamaskovať ich identitu. No, slovo geniálny by som v tomto prípade moc nepoužíval. Pretože títo mladíci sa rozhodli vlámať do bytu a namiesto použitia tradičnejšej masky alebo lyžiarskej kukly, rozhodli sa zafarbiť si tvár čiernou nezmazateľnou fixou. Keďže tu je veľmi namáhavé zmyť z tela, tak polícia pri pátraní nemala veľký problém nájsť páchateľov. Derek Mosley urobil veľkú hlúposť, keď sa rozhodol vykradnúť obchod iba s bejzbalovou palicou. To by mu možno vyšlo, keby sa rozhodol vykradnúť drogériu, ale Derek sa rozhodol vykradnúť obchod so zbraňami za použitia bejzbalovej palice. Prišiel do obchodu, rozbil vitrínu so zbraňami, ale nestihol nejakú vziať. Dva zamestnanci mu už mierili na hlavu zbraňami. Neskôr skontaktovali políciu, tá si Dereka odviezla a v súčasnosti si odpikáva svoj trest za mrežami. 23. marca 2010 Albert Bailey dostal 9 rokov za mrežami za jeho tak geniálny pokus o lúpež. Albert si myslel, že bude múdry ťah, keď zavolá do banky o trochu skôr s prosbou, nech mu pripravia do tašky všetky peniaze z trezoru, pretože za pár minút ich ide vylúpiť. Keď došiel na miesto, bol nemilo prekvapený, keď ho v banke už čakali policajti, ktorí si ho okamžite odviedli. V roku 1995 sa Klaus Schmidt rozhodol ísť vykradnúť banku s pištolou a vymáhať peniaze. Znie to ako normálny pokus o lúpež, nie? Všetko tomu tak aj nasvedčovalo, až dokým sa jedna z zamestnanky nespýtala, či mu má peniaze dať do tašky. Klaus na túto otázku odpovedal, to si píš, že je to reálna zbraň. Vtedy si zamestnanci uvedomili, že zlodej je očividne hluchý, tak spustili alarm. Klaus to však nepočul a uvedomil si to, až keď dorazila polícia. Bol odnesený na policajnú stanicu, ale to ešte nebol koniec, pretože Klaus sa rozhodol súdiť banku, ktorú vykradol, za to, že zneužila jeho handicap. Jeden z kľúčov úspešnej lúpeže je nájsť si dobrý dom. V najlepšom prípade by mal byť prázdny, plný hodnotných vecí a bez alarmu. Ale zamysleli ste sa niekedy, čo by bol ten najhorší cieľ? Že by dom plný policajtov? Toto presne sa stalo Darrenovi Kimptonovi, pretože sa rozhodol vykradnúť dom, ktorý bol v ten deň už raz vykradnutý. A keďže majiteľ zavolal políciu, v dome bolo práve 8 policajtov. Keď sa Darren dostal dovnútra, polícia ho okamžite zatkla a odviedla na stanicu. Neskôr bol odsúdený za vlámanie. V roku 2008 sa 18-ročný muž rozhodol vykradnúť obchod s autodielmi. Vkročil do obchodu, namieral zbraň na predavača a požadoval všetky peniaze, ktoré majú. Bol v tom však jeden háčik. Všetky peniaze boli uzamknuté v trezori a jediný, kto mal do trezoru vstup, bol manažér, ktorý na nešťastie nebol v obchode. Tak sa lupič rozhodol, že to skúsi neskôr, aby nestrácal čas, napísal predavačovi svoje telefónne číslo so slovami: keď tu bude manažér, zavolajte mi.
Ako to už býva zvykom, zamestnanci kontaktovali políciu, tá prišla do obchodu, spolu zavolal do pičovi a na prekvapenie všetkých naozaj prišiel. A tak ho hneď polícia zadržala. Jedného dňa sa traja tínedžeri rozhodli vlámať do domu a ukradnúť Xbox. Na nešťastie si jeden z nich všimol, že na rímse nad krbom stojí urna. Nevedeli, čo v nej je a mysleli si, že je to urna plná kokainu. Tak ju vzali so sebou. Keď odchádzali domov v aute, rozhodli sa ochutnať ich úlovok. Veľmi rýchlo sa im podarilo zistiť, že to nie je kokain, ale spopolnený majiteľ domu. Títo tínedžeri boli chytení, keď jeden z nich zapojil Xbox a začal hrať hry online. Tak, a toto bolo všetko. Dúfam, sa vám video páčilo, nezabudnite mi do komentárov napísať, aké top 10 video by ste chceli vidieť na budúce. Samozrejme, môžete ma podporiť lajkom alebo dislajkom. Taktiež je tu také pekné tlačítko subscribe, ktoré čaká na to, že ho stlačíte. Lúči sa s vami o tom, majte sa.